Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Dnes si ukážeme level menom Spanie v práci. Dve stráže chránia tlačidla od dverí. Máme sa pohybovať medzi spiacimi ogrami, zaútočiť na ogra dvakrát, dôjsť k diamantu a ujsť. Takže ideme najskôr hore. 1, 2. Dvakrát doprava. Takže použijeme argument 2. Mena ogrov vieme, takže môžeme útočiť priamo na ogrov. Skúsime najskôr zaútočiť jedenkrát. A uvidíme, či máme dostatočne dobrý meč. Potom zaútočíme na druhého ogra. Používame presné mená, čo sú reťazce, preto používame uvozovky. Ak by to boli premenné, tak uvozovky nepoužívame. Končím poslednú lekciu v svete väzenia v Kitgarte. Prechádzame v ďalšej lekcii už do lesa, kde to bude opäť o niečo zaujímavejšie.